Ahoj, tu je Naty. Vítajte pri novom videu. Dneska si podľa kalendára Gazdinka pripravíme nepečenú tvarohovú tortu. Budeme potrebovať mlieko, žltky, maslo, práškový cukor, tvaroh, vanilkový puding, vanilinový cukor, biškóty a kompót. Ja mám marhuľový. Do hrnca si pripravíme mlieko, pridáme vanilkový puding a premiešame. V pôvodnom recepte boli v kréme použité žltká bez teplnej úpravy, ja ich radšej pridám do pudingu a uvarím. Pri nízkej teplote uvaríme hustú kašu. Necháme vychladnúť. Do misky si pripravíme mäkké maslo, pridáme práškový cukor, vanilkový cukor a vyšľaháme. Pridáme tvaroh a premiešame. Nakoniec primiešame vychladnutý puding. Biškóty namáčame do kompotovej šťavy a ukladáme do formy. Biškóty potrieme krémom, pridáme kompótové ovocie a znovu biškóty. Znova potrieme krémom. Keďže som už nemala kompótové ovocie, pridala som namiesto neho banán. Opäť poukladáme biškóty. Prikryjeme zvyškom krému. Takto pripravenú tortu dáme do chladu zatuhnúť. Stuhnutú tortu oddelíme od formy a pokrájame. Nakoniec ozdobíme šľahačkou. Dnešný recept hodnotím na 8 bodov z 10. Jeden bod by som strhla za použitie surových žltkov v pôvodnom recepte, keďže je veľká pravdepodobnosť, že túto tortu budú chcieť jesť aj deti. Tiež uvarený puding sa mi zdal príliš hustý, odporúčam ho najprv samotný vyšľahať, až potom primiešať ku maslu. Ďakujem vám za sledovanie a želám dobrú chuť.